strany. Počkaj, OK, takže tu je Zverina, pozývam vás na koncert a kde, kedy a čo sa tam deje, sa dozviete za chvíľku, lebo ja sa to dozviem z telefónu. Brácho, podiktuj. 38. vás chcem pozvať v Širokom, hej, je to Široké, pri Prešove. Široké pri Prešove, je to konec leta, ukončenie leta, takže tam vás pozývame. A čo to je vlastne? Jasne, že to dám. Takže to 38. v auguste, na konci leta, Široké pri Prešove, Zverina, Šomy, beh ľudí vidiacim srdcom, čiže každý, kto ide aj behať, potom na druhý deň v nedelu, tak prispieva na dobrú vec. Ja idem tiež behať, je tam nejaký 14-kilometrový beh pre špecialistov a športovcov a potom je tam ešte 3,5-kilometrový beh pre alkoholikov a lenivcov, takže aj ja idem behať, takže kto môžete, príďte tam, hlavne všetci z východu sa dotrepte. Je to 38. Široké pri Prešove. Dokonca som sa práve dozvedel, že nielen tí, čo idú behať, ale každý, kto príde, tak pomôže, lebo vy zbierate peniaze pre dobrú vec. Wow, tak to je informácia, ktorú som ani nečakal, takže týmto vás pozývame na obrovskú akciu. Máme všetko, brácho, výborné, je to zaznamenané.